Takže pekne vás u nás vítam. Tyrolinte 703. Hneď pri vstupe nás fascinovali úžasné fínske zámky, s ktorými sme sa 15 minút trápili, keď sme sa prvý raz dostali domov. Takže pekne vojdeme naľavo. Máme WC. Vidíme, že sa to všade volá rovnako. Tak. Záchodík. Umývadlo. To som ja. Uteráčik, pohľad do smrtonosných zubov a odchádzame. Na pravej strane je moja izba, číslo 3. Áno, práve sa nám podarilo zapojiť internet a vidíme nádených maniakov, ktorí sa už kontaktujú s domovom. Áno. Pozdravte Českú republiku. Budu. Pokračujeme k okienku, takisto chýba kľúčka, dá sa otvoriť iba malá harmonika. Pohľad z okna. Takže žeriavý, stavenisko. Hezký. Budova oproti, nemáme závesy, takže nás budú dneska sledovať. Biezý život. Dobre. Sme zatiaľ bez nábytku, o druhej má prísť. Takže zatiaľ sme pekne takto v krabiciach. Na naše prekvapenie tu bola skriňa. Vyzerá asi takto. No. To vidíte. Táto taška ešte není zatiaľ moja, to ešte pôjde vedľa. Tu máme vešiačiky. Áno. Zase pokračujeme do kúpeľky, ktorá sa už predsa len volá trochu inak. Suihku. Tak, poďte ďalej. Kúpeľka. Nič moc. Sprchovací kút. Toč si jo. Ale vydržíme. Oproti kúpeľke izba číslo 2. Martina. Zatiaľ takisto bez nábytku. Holé steny, nič. Čakáme na nábytok. Pohľad z okna, to isté. Žeriavý. Opúšťame izbu. Mierime do kuchyne. Kuchyňa, tu je stôl, mapa nachystaná, kopec papierov, sme dneska vyfasovali. Tuto sú nachystané erárne madrace, ak by náhodou tie postele neprišli. Fotky, spolubývajúca Julia, Finka, 21 rokov, študuje za učiteľku. To je jej izba, prísne tajné. Neviem, ak niekto rozumie, prosím, kľudne. Je tam srdiečko, takže asi dačo milé. Kuchyňa, celkom v pohode, ladnička, všetko pekné. Fascinujúci odklapkávač na riad.
kde sa riad dáva rovno nad dres, mokrý, do skrinky. Po odklapkaní sa odkladá. Dobre, toč si ho, takže pre dnešok sa s vami lúčim pri pohľade na študentskú chladničku. Majte sa fajn.